Dobrý deň, ahojte. Dnes opäť spoznáme meno jedného z vás, ktorý zažije adrenalín v sedle Ferrari v máji na pretekárskom okruhu na Slovakia Ringu. Takže spúšťam žrebovanie, štart. Podotýkam, že doteraz boli vyžrebovaní sami chlapi, no páni gratulujeme, ale aj my ženy sa chceme zviesť na Ferrari, tak dúfam, že sa dnes usmeje šťastie na nejakú dámu. Svoju šancu na výhru zvýšite tak, že do súťaže zapojíte aj svojich známych, tým získate samozrejme viac lístkov a máte väčšiu šancu v žrebovaní. Nenechajte nič na náhodu a môžete zapojiť do súťaže aj ďalšie auto. Zapojíte svojich známych, ešte máme pred sebou 2 žrebovania, takže šanca stále na výhru je. Pripomínam ale, zapájajte do súťaže správne ešpezetky, pretože v prípade výhry organizátor súťaže overuje správnosť ešpezetky podľa technického preukazu. Takže zatváram oči a zastavujem žrebovanie. V tomto momente poznáme nášho dnešného výhercu, je to opäť pán. Je to pán Peter Buc, ID výherného lístka 2000718. Ešpezetka, ktorú pán Buc zapojil do súťaže, je KA 651FE. Srdečne pánovi Bucovi gratulujeme. No a nezabudnite, že ešte pred nami sú 2 žrebovania, takže zapojte sa ešte dnes do súťaže. Držím vám palce, pánovi Bucovi ešte srdečne gratulujem v mene týmu Autopoistenia.